Po zničených autobusových zastávkach, rozkopaných smetných košoch po celom meste, tu máme ďalší príklad vandalizmu, nad ktorým zostáva rozum stáť. Krásna drevená lavička v parku na Hviezdoslavovej ulici, ktorá vznikla na rezbárskom sympóziu, sa stala terčom neznámeho útočníka. Ten, nevedno prečo, roztrieskal hrubé sklo o lavičku a následne ho tam nechal pohodené. Neporiadok bol rýchlo odstránený a lavičke sa našťastie nič vážne nestalo. Je na zamyslenie, prečo niektorí ľudia majú silnú potrebu ničiť verejný majetok a miesta, kde trávia rodiny s deťmi svoj voľný čas. Snaď príde raz doba, kedy si budú dotyční ľudia zodpovedať za svoje činy.